koncovku, rozumieš, si prenajať. Čo ja tam budem vidieť stamať až. Zároveň dovolte mi, aby som privítal medzi nami hostí, zástupcov zo susedných organizácií z Kráľovského konca a takisto zástupcov z Veľkých Kapušian. Než pristúpime k ďalšiemu bodu programu, dovolte mi, aby sme minútou ticha pustili tých rybárov, ktorí už bohužiaľ nie sú medzi nami. Ďakujem. Ďalším bodom programu navrhujem nasledujúci program. Otvorenie, to už bolo. Druhým bodom programu bude voľba mandátovej a návrhovej komisie. Za tretie, správa o činnosti výboru miestnej organizácie, ktorú predkladá a prečíta predseda miestnej organizácie. Za štvrté, správa o činnosti rybárskej stráže, predkladá vedúci rybárskej stráže a prečíta predseda miestnej organizácie. Za piaté, správa o hospodárení organizácie za rok 2008 a návrh rozpočtu na rok 2009, ktorú predkladá a informuje účtovník miestnej organizácie, ktorý z dôvodu neprítomnosti sa ospravedlnil na dnešnej výročnej členskej schôdzi, takže v jeho neprítomnosti návrh rozpočtu prečíta predseda miestnej organizácie. Za šieste, správa kontrolnej komisie, ktorú predkladá a prečíta predseda kontrolnej revízie komisie. Za siedme, správa o prípravách na voľby 2010 predkladá a prečíta predseda miestnej organizácie. Za osme, plán hlavných úloh na rok 2009 predkladá predseda miestnej organizácie a prečítam ja. Za deviate, správa mandátovej komisie. Za desiate, návrh na ocenenie členov miestnej organizácie predkladá a prečíta predseda miestnej organizácie. Za 11. bude diskúzia. Za 12. správa návrhovej komisie. A za 13. bude záver. Týmto dávam hlasovať, kto je za, aby sa dnešná výročná členská schôdza riadila týmto programom. Ďakujem. Kto je proti? Má niekto nejaký iný návrh? Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej.